Ahojte, ahojte, tak som sa rozhodla, že sa vám budem viac prihovárať a dneska som sa rozhodla, je síce niečo po polnoci, ja nahrávam video a partner robí na zajtra pizzu, ale poďme k veci. Chcem vám niečo povedať v krátkosti o Saturni, ktoré je za mnou. Je to termálne kúpalisko, prírodné termálne kúpalisko v Toskánsku. A keďže internetom obletelo video, ktoré bolo cenzurované, dosť prefiltrované, tak ja vám chcem ukázať tú realitu. Je naozaj pekné, oplatí sa ísť a tiež odporúčam určite ísť cez týždeň, nie cez víkend. Pretože keď sme my boli, tak sme boli vlastne cez týždeň, bolo málo ľudí, ale cez víkend tam už stalo niekoľko autobusov, takže určite iba cez týždeň. Takže poďme sa pozrieť na to krásne termálne kúpalisko, ako naozaj vyzerá. Sú to všetko fotky, ktoré som spravila ja osobne, nie sú stiahnuté z internetu. Takže obdivujte a teším sa pri ďalšom videjku. Ahojte! Let the llamas all over the place, and maybe it's a good sign. Yeah, I know. I saw your doppelganger wearing a skirt, and now it's got me umbrella. But maybe it's